Náš tím čaká po semifinálovom zápase slovenského pohára už štvrté kolo nadstavbovej časti Fortuna ligy. Tentokrát sa predstavíme na domácom štadióne Sihoť, kde vyzveme MFK Zemplín Michalovce. Úvodný výkop stretnutia je naplánovaný na sobotu o 18. hodine a z pozície hlavného arbitra ho povedie Pavel Ochotnický. For this match we have good mentality to go there and win and I hope we fight together and to help the team to achieve our... Zemplínčania sa aktuálne nachádzajú na 8. priečke tabuľky skupiny o udržanie sa so ziskom 28 bodov a trojbodovým náskokom pred naším mužstvom. Zverenci trénera Norberta Hrnčára doposiaľ zaznamenali 7 výhier, rovnaký počet remíz a 11 prehier. V nadstavbe ešte neprehrali. V úvodnom kole deklasovali Zlaté Moravce 5-2 a následne si pripísali dve domáce remízy proti Liptovskému Mikulášu a Ružomberku. Bod proti Ruži ratovali vyrovnávajúcim gólom v nadstavenom čase. They play hard, they play together a long time and we need to fight for ourselves and to do everything to win this game. They are dangerous in set pieces, but we need to look in ourselves, not to think too much to other teams, but we go there to fight and to win. Náš tým pod vedením trénera Františka Straku poskočil po minulotýžňovom úspechu na 10. miesto tabuľky so ziskom 25 bodov. 11. výon nám však stále dýcha na chrbát, keď na nás stráca iba bod. V aktuálnom ligovom ročníku sme sa s Michalovcami stretli dvakrát. V úvode aktuálnej sezóny sme zvíťazili na domácom štadióne 3-1, no v odvete sme utrpeli prehru 0-2. Naposledy sme doma podľahli Zemplínu v sezóne 2018-2019. Pri prehre 1-2 strelil náš jediný gól Hamza Čatakovič. Odtedy máme na domácej pôde s našim najbližším súperom bilanciu 3 výhry a 2 remízy. I hope we can do it because we was in difficult moment but now we start to play together and now we need to be like a team to win this game and for the rest of the game we have here.